Stade som sa pozeral na dvor, keď som bol maličký chlapec. Tu som Smetné Bedne. Tu sme hrali hokej, ale za tými stromami už. Toto bolo budova kedysi. Karel je jeden z dvoch pátračov. Jeden z dvoch pátračov? Pátrali po záhade opusteného domu. A ešte tam No, toto je zrkadlo, v ktorom sa vidí Ujo. Toto je jeden chlapec, tu, taký nepodstatný v tomto byte momentálne. Tu cez jeho okno si pozeráme, jak vyzerá svet. Chlapec trhá bazálku. Chlapec trhá bazálku. A teší sa na kúhajúce vody. Tu majú takú kuchynku. Po piči. Tu keď ideme ďalej, tu je taká špajza. To nie je podstatné. Toto je predsieň. Taká. Tu som hrával hokej, ale o poschode vyššie to bolo. Hej. Toto je kúpeľňa. Ty si v kontakte so Sašou? Momentálne natáčam video a hneď sa budem venovať, dobre? Nie, so Sašou nie som. Relaxačná. Dvere, obývačka. Tu nejaká telaka. Tu nejaký obraz. Nepodstatný. Tam ten obraz sa mi celkom páči. Chcem ho natočiť. Nie tento, toto je brak, ale ten tu. To je Mikušová väznica v Košiciach. A spálňa. Si to vyčítam.